prišli ku vám koledníci šťastia, zdravia vinčovať. Dobrú novinu vám priniesť a s vami sa radovať. Pokoj v dome, radosť v srdci, to vám prajeme. Zvestovať tú novinu hneď sa berieme. Dobrú novinu dnes oznámime vám, že sa nám narodil Spasiteľ Kristus Pán. Fedor, čo ty tak slabo spievaš? Var si ustal v Betlémskych horách pri tých svojich ovciach? Jak sa nám začalo chutne spati, tak sa nám začalo niečo zdati. Kukučky kukajú na javore, vtáčkovia spievajú na salaši. Kukučky kukajú na javore, vtáčkovia spievajú na salaši. Vstaň hore, Kubíčku, zobudzam ťa, jakým ohnem preberiem ťa. Daj mi pokoj, Fedor, drieme sami. Nedávno som prišiel s ovečkami. Vstávaj hore, bača, kto si nás volá? Glória, vstávajte, pastieri, narodil sa Mesiáš, čo vykúpi celý svet i nás. Poznávajme, co zeme.
Poďme teraz Ježiškovi obetovať naše dary. Ježišku, ja ti obetujem barana, čo nezješ do rána. Ježišku, ja ti obetujem takú jaderničku, čo ti sama vyskočí na panvičku. Ježišku, ja ti obetujem kapce po nebohej babce, keď pôjdeš cez Lehocké hory, aby si nezabil krkošku do nohy. Ježiško, keď ty veľký budeš, Keď ty k nám na salaš prídeš, My ťa všetci privítame, síra, brinze, žinčice ti dáme. Pochválený buď Ježiš Kristus. Dnes chceme všetkým ľuďom v Bratislave zaželať, aby ste sa mohli s Kristom Pánom aj najďalej radovať. Nech je s vami milosť sveta, požehnanie Boží jas, v novom roku aj po celý čas. za svoje vinče nechceme inšie, len peniažček malý, keby ste nám dali. Nech vás za to Boh požehná a odmení. Ďakujeme vám za núdznych v Sudáne a Keni. A teraz sa odberáme, Ježiška vám nechávame. V srdci si ho opatrujte a iným nich obdarujte. Dobre sa tu mávajte, s Pánom Bohom bývajte. Milí priatelia, príjemné sobotné popoludne vám prajem. Som veľmi rád, že vás môžem privítať na takej krásnej udalosti, ktorým je oslava 30. výročia Dobrej noviny. Takže tento projekt veľmi dobre poznáte, pretože ste aj tu, takže ho netreba predstavovať, ale moje meno je Peter Weinziller, budem vás dnešným večerom, alebo teda podvečerom sprevádzať. A hneď na úvod vám chcem povedať, že mali sme možnosť si vypočuť a zahrali nám koledníci z Hornej Lehoty, z Dolnej Oravy. Je to veľmi známa, povedal by som, obec, kde sa napríklad radi plavia ľudia popod Oravský hrad a je tam druhý najväčší kostol na Orave napríklad. Ale čo je dôležité, treba povedať to, že keďže Dobrá novina má 30 rokov, tieto Vianoce uplynulé vlastne koledovali už 28 krát, takže tá tradícia je tam veľmi živá a veľmi pekná. Takže ešte raz môžeme zatlieskať. A keď ste videli tohtoročný plagát, tak vlastne nám plagátik ožil naživo, takže vlastne aj fotografia, ktorá je tu, tak je priamo z týchto našich koledníkov. Dobre, nebudem dlho zdržiavať, reči bude dnes ešte večer veľa. Ja by som veľmi rád medzi vami privítal riaditeľa RK súčasného Juraja Králika, a aby vám povedal úvodný príhovor a takisto aj predstavil hostí. Ďakujem. Ďakujem. Keď niečo robíte 20. alebo 30. krát, tak vám nestačí už len také nadšenie. Potrebujete nejakú hlbokú motiváciu a myslím, že to som pocítil tento pondelok,
na Sviatok troch kráľov, keď som večer zanášal pokladničku z našej koledníckej skupinky v Stupave, kolednícka skupinka číslo 4, našej zodpovednej osobe. A vtedy mi prešiel až taký mráz po chrbte. A myslím, že to nebolo zo zimy, lebo bolo 8 stupňov, ale uvedomil som si, že koľko ľudí teraz zanáša takúto pokladničku, alebo koľko ľudí cez Vianoce si prispôsobilo program, povedalo rodinám, že nemôžeme vtedy, musíme vtedy, lebo ideme nacvičovať a potom ideme koledovať. Koľko ľudí chce roznášať dobrú novinu, radostnú zvesť. A myslím, že tým dôvodom pre nás, tým hlbokým, je, že Boh nás miluje. A my ožívame radosťou, keď sa delíme o Božiu lásku. A ožívame radosťou, keď sa delíme o Božiu lásku prostredníctvom dobrej noviny. Dnes som tu nemal stáť ja, ale náš kolega Daniel Fiala, ktorý je riaditeľom dobrej noviny, ale veľmi, veľmi ochorel a včera sme sa na poslednú chvíľu teda rozhodli, že bude pre neho lepšie, aby tu neprišiel, tak prosím vás, pošlite mu potlesk, aby sa zotavil na poľanu. Dobre. A náš riaditeľ dobrej noviny vám odkazuje, aby sme prežili dnešný deň v radosti. A tak veľmi pekne mi dnes povedal, že vieš čo, Ďuri, že ja tam nebudem, ale oslavenec tam bude, lebo oslavencom je dobrá novina a to sme aj my všetci, ktorí sme tu prišli a zástupne cez nás aj všetci ľudia na Slovensku, ktorí sú spojení dobrou novinou. Môžeme si trochu povedať, že kto sme sa tu vlastne zišli, tak predovšetkom koledníci a tí, čo sa o nich starajú, animátori a vôbec erkári, a tí, ktorí vytvárajú naše erko hnutie, a sú tu kolegovia, a zamestnanci, aj bývalí zamestnanci, potom členovia komisie dobrej noviny, ktorá spája vlastne dobrovoľníkov, ktorí spravujú dobrú novinu. A dobrovoľníci pre Afriku, ktorí s dobrou novinou zažili radostnú službu priamo v afrických krajinách. Máme tu hostia Stevena zo Severnej Kene, z komunity jarumalských misionárov, ktorý prišiel práve, aby sa podelil o to, ako dobrá novina pomáha tam. Ste tu aj naši partneri partnerských organizácií rozvojových, napríklad ako na Slovensku je Umbrella, alebo máme tu hostí z Rakúska, z Dreikönigsaktion, z Katholische Jungschar, z Mivy. A veľmi pekný list sme dostali od otca Ivana Kňazeho, ktorého tu všetci dobre poznáme, riaditeľa pápežských misijných diel, ktorý nám ďakuje za našu prácu. Teraz má taký veľmi pekný pracovný program, ktorý sa už nedal zladiť, ale vás pekne pozdravuje a želá nám, aby sme boli požehnaní, ale aby sme aj boli pre druhých požehnaním. No a máme tu aj kňazov, zástupcov farnosti, kde dobrá novina prebieha. A som veľmi rád, že sú medzi nami aj zástupcovia našich biskupov, ktorí nám vždy veľmi držia palce. A máme tu otca arcibiskupa z Volenského a otca nuncia Nikolu Girasoliho, ktorého by som chcel teraz pozvať aj na pódium, aby sa nám prihovoril. A otec nuncius, budeme radi, ak nás pozdravíte a poviete nám pár slov. Dear brothers and sisters, thank you very much. I'm very happy to be part of this celebration for the 30 years of Dobrá novina. Drahí bratia a sestry, veľmi sa teším, že tu s vami môžem byť a že môžem byť súčasťou tejto oslavy 30. výročia Dobrej noviny. Let us light the star of hope. This is the motto you have chosen to celebrate this important anniversary. Zažnime svetlo nádeje. Takéto motto ste si zvolili na tento 30. ročník. And in this year of the Jubilee, the Jubilee of Hope, Pope Francis, in his homily, when he opened the Jubilee here, he said that we not only have to be the pilgrim of hope, we are called to be singer of hope. A aj v tomto jubilejnom roku, ktorý pápež František vyhlásil vo svojej homílii pri otváraní brány, povedal a nás pozval, že nemáme byť iba pútnikmi nádeje, ale aj máme žiť tú nádej. And that's what our children, you are really doing
you are singing, and through singing you bring hope to many, to all of us. Opravujem sa, otec, pápež František povedal, aby sme aj spievali tú nádej, a to vlastne naše deti robia, že spevom roznášajú dobrú novinu. So we all are very thankful to you, me too. I had the joy and the opportunity to receive Dobra Novina at Annunciatur several times, in the past years. A veľmi sa teším, že aj vlastne nás na nunciatúre Dobrá novina už niekoľko rokov navštevuje. And so always we share, the joyful and hopeful moments. A tak vždy spolu prežívame a zdieľame tieto radostné chvíle. So I'm here today really to say thank you also, to join all of you on behalf of the Pope Francis, who I'm humbly representing here in Slovakia, to say thank you to what you are doing. A tak tu dnes stojím aj v mene pápeža Františka, aby som vám poďakoval za všetko, čo robíte. Because through singing carols you bring hope, You bring hope to many children, especially in some country of Africa. A to hlavne preto, že koledovaním prinášate nádej mnohým deťom v Afrike. So celebrating these 30 years, we say thank you for the past. Pri oslave tejto 30-ky v prvom rade ďakujeme za minulosť. But we need two more words for the present and for the future. Ale zároveň potrebujeme dve slová na prítomnosť a na budúcnosť. So we say thank you for the past, but we receive enthusiasm for this celebration today. Ďakujeme za minulosť, ale chceme aj prijať také nadšenie pre túto oslavu and we really dnešnú. bring hope to the future. A aby sme mohli prinášať nádej do budúcnosti. So thank you, enthusiasm and hope. I think this is the best way to celebrate these 30 years of your anniversary. Ďakujem, nadšenie a nádej. Verím, že to sú tieto slova, ktoré môžu sprevádzať túto oslavu. So please do continue with the same joy and especially bringing always light, because this is the main pillar of your commitment. Bring light to everybody. Thank you. A tak vám prajem, aby ste v tejto radosti pokračovali a naďalej prinášali svetlo, ako sa aj zaväzujete touto službou. Ďakujem. Duch Svätý, otvor mi oči, môj Pán, vidieť ťa túžim, vidieť ťa túžim. Otvor mi oči, Duch Svätý, otvor mi oči, môj Pán, vidieť ťa túžim. Otvor mi oči, Duch Svätý, otvor mi oči, môj Pán, vidieť ťa túžim, vidieť ťa túžim. Otvor mi oči, Duch Svätý, otvor mi oči, môj Pán, vidieť ťa túžim, vidieť ťa túžim. Chcem vidieť Teba vo mne rád, vylej svoju lásku a moc, spievaj svätý
vidieť ťa túžim. Svätý, svätý, svätý. Vidieť ťa túžim. The children from Slovakia who are part of the ELCO
would want to thank you. What seems like going house by house and singing touches actual lives in a big way. It's amazing to see that through singing and knocking at somebody's door, lives are being changed. You are part of a great mission to bring hope and healing to people you may never meet. And like the Lord says, if you take care of the least of the least, you take care of me. In a way, Elko takes care of God, as he has said. If you take care of the least, you take care of me. That is what you are part of. And we just want to say thank you for being a great blessing to this country, Uganda. Milí priatelia, veľmi pekne chcem poďakovať v prvom rade nášmu hudobnému hosťovi. Je ním gospelová kapela, alebo gospelové zoskupenie BL Gospel. Prečo BL? Je to taký, oni majú taký svoj hlavný stan, by sa dalo povedať, v pohraničí, tuto v Rakúsku. A je to vlastne Brook under Leitha. A podobne ako Bratislava, tak majú skrátku BL. Takže majú takýto názov BL Gospel. Ešte ich dnes budeme počuť. Dirigentom je pán Remigius Klačanský, takže som veľmi rád, že prijali pozvanie medzi nás. Medzi programom budete vidieť aj takéto krásne pozdravy, ktoré máme priamo od našich spolupracovníkov teda v Afrike, takže niekoľko takýchto kratučkých dokrútok budete môcť vidieť. No a teraz mi dovoľte, aby som už medzi vami privítal vám neznámeho zakladateľa RK, potom aj dlhoročného riaditeľa projektu, teda Dobrá novina, Maroša Čaučíka, ktorý má tu za sebou aj hostí a trošku nám niečo porozprávajú o tom, ako to začalo, ako to bolo. Takže srdečne, Maroš, pozývam ťa a nech sa páči aj vzácnych hostí, ktorých predstavíš. Ďakujem veľmi pekne. Písal sa rok 1995, Erko malo 4 roky a Slovenská republika 2. Učili sme sa žiť slobodne v slobodnom svete a vtedy sme prišli s takou odvážnou myšlienkou otvoriť na Slovensku alebo obnoviť na Slovensku tradíciu vianočného a novoročného koledovania, ohlasovania dobrej noviny o narodení Pána Ježiša a spojiť ho aj so zbierkou pre našich núdznych bratov a sestry v Afrike. Inšpiráciou preto nám boli naši priatelia v Rakúsku, Katholische Jungschar a Dreikönigsaktion, ktorí, keď padla železná opona, tak veľa katolíkov a veľa ľudí z Rakúska prichádzalo na Slovensku, chceli vidieť tú krajinu za železnou oponou a chceli nám pomôcť. A naozaj nám aj veľa pomohli. Pozvali nás na základný kurz Katholische Jungschar, pomohli nám, aby sme mohli začať vydávať časopis Rebrík. Preto som aj veľmi rád, že sú tu ľudia zo súčasného vedenia Katholische Jungschar a Dreikönigsaktion, ale máme tu ako špeciálnych hostí aj tých, ktorí boli vtedy vo vedení. A to Heinza Hödla, vtedajšieho riaditeľa Dreikönigsaktion a neskoršieho riaditeľa koordinačného miesta Rakúskej biskupskej konferencie pre misie a rozvoj a potom aj prezidenta CIDZE, Medzinárodnej aliancie katolíckych rozvojových organizácií. A máme tu aj Wolfganga Böhma, ktorý bol projektový referent, projektový manažer pre projekty v subsahárskej Afrike, s ktorým sme začínali tú projektovú prácu Dobrej noviny a robili sme ju aj dlhšie potom. Prosím, privítajte našich hostí. Tak sme sa takto pohodlne usadili a ja by som sa chcel našich hostí spýtať, ako to vnímali vtedy, keď sme začínali Dobrú novinu, čo to pre nich znamenalo, ako si to na to spomínajú. I would like to ask, when we started with Dobrá novina, we are in 1995, what do you remember from that time? How did you see this? Well, first I remember that after the fall of the Iron Curtain, Erko and Jungschar got to know each other, so yes, miracle ways.
it just must have happened that we got to know each other. And so in supporting ERCO and seeing a chance that this new country after the Iron Curtain fell could be developed and could have a vision in the whole world. And then I met Marian. Tak potom, ako padla železná opona, tak som to videl trochu ako taký zázrak, že sme sa mohli spoznať, tých ľudí, ktorí boli za tou železnou oponou, a malo to tak byť, že sa vtedy nájdeme a spoznáme, a vtedy sa nadviazal vzťah aj medzi Katholieke Jungschar a ERCOM. And, so when Marian and the team of ERCO met DKA and Jungschar, there was a trustship, and he got to know us and the Sternsingers, and he saw a potential, an opportunity for Slovakia. Tak keď Marian, teda ja, a ERCO sa spoznalo s nimi, tak vznikol veľmi rýchlo vzťah dôvery. A dôverovali sme si a chceli sme im pomôcť, aby sme pomohli rozvoju Slovenska. So after this potential, it was a pleasure, and it was just a necessity for us to be part of this new development in Slovakia, for the new development to reach out to the whole world, especially to Africa, because of DK Austria was engaged in Africa a lot. Keď sme videli tento potenciál, bola to pre nás radosť a potešenie zapojiť sa do toho a pomôcť Slovensku otvoriť sa pre pomoc rozvojovému svetu a špeciálne v Afrike. Wolfgang, how was it for you? As Heinz has already mentioned, it was a time when Slovakia became open, became a neighboring country which you could visit. And therefore I had a keen interest to come to Slovakia and to learn more. When I got the opportunity to get in contact with ERCO and to help to establish Dobra Novina, that was for me the fulfillment of a vision. Ako Heinz povedal, bola to veľká vec, keď sme mohli prísť do susednej krajiny prvýkrát a pomôcť pri ich rozvoji. Takže aj keď ja som dostal takúto možnosť začať takúto spoluprácu, bola to pre mňa milé, bola to pre mňa radosť a také naplnenie nejakej vízie. Having been an African desk officer, I was living in Africa for many years, so I had a keen interest on people, and therefore going to Slovakia was also the fulfillment of the vision I had to help people in Slovakia learn more about Africa. Ja som viac rokov aj žil v Afrike a pracoval som v Afrike z Rakúska, a toto bola pre mňa také naplnenie vízie, aby som mohol pracovať pre ľudí, pre druhých ľudí a zvlášť pre ľudí v Afrike. I remember that one of the first projects which was supported by ERCO and Dobra Novina was a program in Nairobi run by a sister from Ireland, Sister Mary Killeen, who really changed a perspective of working with poor children in the slums of Nairobi. Spomínam si, že prvý program, ktorý ERCO podporilo, Dobra Novina podporila spolu s nami, bol v Nairobi, v slamoch Nairobi, ktorá viedla írska reholná sestra Mary Killeenová, a celkom zmenila perspektívu práce s týmito chudobnými ľuďmi v slamoch. Just about 2 months ago, I was in Nairobi and met Sister Mary, who unfortunately has broken her collarbone, hip bone, but she's still doing and going strong with 79 years of age. Pred 2 mesiacmi som mal možnosť byť opäť v Kenii a stretol som sa opäť so sestrou Mary, ktorá je teraz trochu chorá, mala zlomeninu, ale stále je veľmi životná, teda taká živá, a má už 78 rokov. In her last email, she told me that I should greet all people from Dobra Novina for their wonderful work they have been doing in supporting the poor people of the slums of Nairobi. A prosila ma, aby som odovzdal jej pozdraví a poďakoval všetkým ľuďom z Dobrej Noviny za tú skvelú prácu, ktorú ste roky robili pre ľudí zo slamov v Nairobi.
Ďakujeme, tak toto boli tie spomienky na tie prvé roky, prvé dni a potom máme ešte ďalšie otázky na našich hostí, ale myslím, že medzi tým ešte príde malé predelenie tohto nášho rozhovoru. Beginning.
Dobrý večer, vážené dámy a páni. Dovolte mi, aby som aj ja v mene BL Gospel zablahoželal vašej organizácii Dobrá novina k vášmu výročiu, 30. výročiu. Všetko dobré, veľmi úspešnú prácu robíte, je to hodnotné a pokračujte i naďalej. Dovolte mi, aby som vám ešte niečo dodal ohľadom teda našej vokálno-instrumentálnej skupiny, ako už bolo povedané, BL Gospel. O tom, jak sme vznikli, prečo sa voláme BL Gospel, už bolo povedané. Ja len dodám, že existujeme už 10 rokov. Máme za nami nespočetné množstvo koncertov v kostoloch. Účinkujeme hlavne na Slovensku a v Rakúsku, nakoľko tento projekt je slovensko-rakúsky. Ak by ste niekedy potrebovali k vašim slávnostiam alebo dokonca aj k svadbám, tak sme k dispozícii. Našim highlightom v našej existencii, by som povedal, bol minulý rok, kedy sme vystúpili v O2 Arene v Prahe s Darinou Rolencovou a následne na to v Pezinku, v hoteli, teda v zámočku Šimák s Richardom Millerom, s ktorým mimochodom náš klavirista je stabilný člen a máme tu jednu speváčku, ktorá je v jeho kapele. Takže toľko o nás a pokračujeme ďalšou takou zmeskou gospelových piesní. Dobrú zábavu. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Oh, let it shine, let it shine, let it shine. Oh, ja v srdci svetlo mám, nech stále vo mne plá. Oh, ja v srdci svetlo mám, nech stále vo mne plá. Ja v srdci svetlo mám, nech stále vo mne plá. Oh, či je hlad, či je noc, či je tma. Oh, it's me, oh Lord, standing in the need of prayer. It's me, oh Lord, standing in the need of prayer. Not my mother, but it's me, oh Lord, standing in the need of prayer. Not my father, not my mother, but it's me, oh Lord, standing in the need of prayer. It's me, oh Lord, standing in the need of prayer. It's me, oh Lord, standing in the need of prayer. Well, it's not my sister and it's not my brother, but it's me, Lord. Well, it's not my mother or my mother-in-law, but it's me, Lord. It's me, oh Lord, standing in the need of prayer. It's me, oh Lord, standing in the need of prayer. Standing in the need of prayer. Standing in the need of prayer. Ako sme hovorili predtým, na začiatku, keď Dobrá novina začínala, boli sme veľmi vďační za tú pomoc z Rakúska, ktorú sme dostali, pomohli nám aj finančne, aj na tam prvé plagáty, kurzy, ale aj veľmi zdieľali s nami také svoje know-how a tá naša práca prešla potom do takej naozaj partnerskej spolupráce a dialogu. A ja sa chcem ešte spýtať Heinza a Wolfganga, čo
im za tých 30 rokov tak utkvelo v pamäti, alebo čo sú také veci, ktoré by pri tejto príležitosti 30 narodení s nami chceli zdieľať. My question is, in the 30 years of Dobrá novina, what is in your mind, what is worth for you and you would like to share now at the 30th birthday of Dobrá novina? Well, first of all, I think you are very close to the people, and I wish that you stay as close as possible to the people, stay within the church, be a strong laity movement for the church, within the church, this is very necessary, and be as close as possible to the people in Africa and worldwide. Myslím si, že je veľmi dôležité, že ste blízko ľuďom, stojíte blízko ľuďom tu, robíte v cirkvi, ste laické hnutie, ale robíte v cirkvi, pre cirkev a s cirkvou a ostaňte blízko ľuďom tu, aj blízko ľuďom v Afrike. And secondly, I think it is very important that you continue and even improve the work for information and education here in Slovakia about the world, what is really going on in the world, what is going on in Africa. Africa is not just a poor country, Africa is not just poor people. Africa has potential, people are full of hope, people full of belief, and bring this to our society here in Slovakia and in Austria and worldwide. A potom to, čo robíte, vás pozbudzujem, aby ste robili ešte ďalej a viac informačnú prácu a vzdelávaciu prácu. Pracujete pre ľudí v Afrike a Afričania nie sú len chudobní ľudia, majú veľké bohatstvo a o tomto môžete hovoriť aj vo vašej spoločnosti. Robíte to a robte to ďalej, pokračujte v tom. And third, I believe that it is very important to open the eyes even more in the future for international situations. And I'm very happy, and this was a big achievement of ERCO and of Dobrá novina to be part of the International Catholic Agencies Community, CICE, because you give and you learn. And that is an important factor for an organization and a movement, because you're not just an organization, you're a movement within the church, a church movement, which can inspire others and help yourself to be inspired and to be in the grace of God. Po tretie je veľmi dôležité byť otvorený aj pre to, čo sa deje za vašimi hranicami, čo sa deje vo svete. Preto som rád, že ERCO sa stalo aj členom CIDZE, Medzinárodnej aliancie katolíckych rozvojových organizácií. Je dôležité aj dávať, aj prijímať, aj sa inšpirovať a rásť v tom, že ste hnutie, ktoré žije v cirkvi. Yes, I would like to stress another point in addition to what Heinz has said. Ja by som chcel dodať ďalší bod k tomu, čo povedal Heinz. One of the big issues looking at the successful starting of the campaign Dobrá novina, I always felt that it is important in order to transmit the need of support. You can tell whatever you want, but the best way of learning is by seeing yourself. So I was always pushing a little bit Marianne to travel with me to Africa. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby ste sa pozerali aj na seba a tak viete potom vidieť, ako budete rásť. Preto som vždy sa snažil tlačiť Mariana, teda mňa, aby so mnou cestoval do Afriky a aby sme takto videli situáciu tam, ale videli aj seba. And now I make it very easy because he was part of this travel we planned in 98 to Uganda, to Sudan, to Turkana and to Nairobi. 4 places, 4 weeks. A spolu sme cestovali v roku 1998 4 týždne do Ugandy, do Turkany, do Južného Sudánu a do Nairobi. 4 týždne v mesiaci. Yes, maybe I shouldn't say that, but my neighbor, who was my director at that time, questioned me why I went with Marian to Sudan. Because I said it's one of the poorest countries I've ever experienced in Africa. Možno by som to nemal hovoriť teraz vedľa Heinza, ktorý bol vtedy mojím šéfom, ktorý sa ma pýtal, prečo si bral toho Mariana do Južného Sudánu. To bola ťažká krajina aj vo vojne, ale ja som mu povedal, lebo toto je jedna z najchudobnejších krajín. Treba to vidieť.
After the journey with Marian, I traveled with many other project officers of Dobra Novina, and I am proud that I could initiate them to all the needs in Africa. A po tejto ceste s Marianom som cestoval aj s viacerými projektovými manažermi RK a som hrdý na to, že som toto mohol otvoriť, že sme to mohli spolu zdieľať. Thank you very much, and maybe if you have a brief wish to Dobra Novina 30 birthday and to those people who are working with Dobra Novina. Pýtam sa na, ak nám vedia povedať ešte k tomu, čo povedali, aj krátke želanie pre 30 rokov Dobrej noviny, pre ľudí, ktorí s ňou robia. Of course, I have many wishes, but looking at Dobra Novina, the professionality I have experienced today with Erko and Dobra Novina together, I'm lacking words to express how well you are doing after 30 years. Mal by som veľa želaní, ale chcem spomenúť, že veľmi uznávam vašu profesionalitu. To, čo vidím aj dnes, ako pracujete, Erko a Dobrá novina, je to veľmi profesionálne a som za to veľmi rád. I wish we could have a choir like the one we have just seen also in Austria. Želal by som si tiež taký súbor, ako sme teraz práve videli aj u nás. Yes. I mean, my vision for Dobra Novina is continue on this good way. I mean, there are many, many challenges, not only in Africa, but also here in Europe, where we are challenged by circumstances which we didn't want to have 30 years ago, but now we have them. Želám vám, aby ste ďalej videli tie výzvy. Tak ako je Dobrá novina a práca pre Afriku, je veľa výziev aj v Európe a musíme ich vidieť a musíme v tom niečo urobiť. The really important aspect is to stay to your values you have developed in this country and with your church. A veľmi dôležité je ostať pri vašich hodnotách, ktoré ste si vyvinuli vo vašej krajine a v cirkvi. I'll be very brief. Stay inspired, have fun, inspire the children, and be happy with the children to visit all the families in Slovakia. Ja budem veľmi stručný, aby ste ostali... Come again. Aha, ostaňte inšpirovaní stále, majte radosť z toho, čo robíte, majte fun, aj my to tak povieme, a inšpirujte ostatných s tým, čo robíte. And also keep up the belief and the vision that we are working for a better world worldwide. A stále si uvedomujte, že pracujeme pre lepší svet na celom svete. Ďakujem veľmi pekne Heinzovi a Wolfgangovi a ja by som... Ďakujeme pekne a ja by som rád pridal ešte svoje želanie k Dobrej novine. Podobne ako to Daniel odkázal dnes, riaditeľ Dobrej noviny, ktorý je chorý, tak to vnímam podobne, keď sa ide gratulovať niekomu, máme z toho radosť. A to gratulujeme len jednému človeku. Ale dnes oslavujeme narodeniny všetci, ktorí sme tu, aj tí, ktorým pomáhame v Afrike, aj v Rakúsku, celá veľká rodina. A týmto nech prispievame k perspektíve nádeje pre rozdelený svet. Všetko dobré, Dobrá novina. So thank you so much. We can never thank you enough. Words cannot describe how much grateful we are for the support that you give. Frankly speaking, neurosurgery is very expensive. No normal Ugandan would be able to afford it. The community will assume they were cursed. The community will assume there is nothing good that will come out of it. But us that are working here, we have seen live testimonies. We have seen these children grow. We have one of the colleagues that is working in the laboratory. She was having spinal bifida. So we've seen children that are doing well and have succeeded. So we are really grateful for the support that we are receiving from the little ones in Slovakia. So this is to say thank you. Thank you from the bottom of our hearts. I say thank you on behalf of the entire staff. Thank you so much for the support that you're giving to us. May God bless you and may God continue providing for you and giving you perfect health. In Jesus' name. God bless you. Ďakujeme veľmi pekne našim hosťom, ďakujeme za zdieľanie vašich skúseností a začiatkov.
Dobrá novina prináša aj priestor aj pre talenty a pre decká, ktoré naozaj sa rozvíjajú, majú možnosť rásť a majú možnosť sa realizovať a prichádzať na svoje talenty. A chceme taký príklad ukázať, ktorým je napríklad operný spevák Pavol Kubaň, ktorého by som teda rád medzi nami privítal. A je tiež, kedysi ako dieťa, koledoval, chodil koledovať, dokonca boli koledovať u pána prezidenta v Rakúsku, boli potom neskôr u pána prezidenta ešte Rudolfa Schustera v prezidentskom paláci u nás na Slovensku. Dnes už stojí na doskách či vo Florencii, v Zürichu, v Opera Hall. Od sezóny 2021-2022 pôsobí ako solista Národného divadla v Prahe. Takže vidíte, že aj z takejto aktivity, ako je takéto koledovanie, môžu vzniknúť veľké talenty a úspešní profesionáli. Nech sa páči. Tak vás teda pozývam aj s jeho klaviristom, s pánom, aby som to neskomolil, Tomášom Borošom, tak správne, takže nejaké krátke hudobné čísla vám zaspievajú. A vítajte, sme radi, že ste prišli. Imploravi, curva
Drozdy a hrodličky, chystajte pesničky, nech si dieťa poleží na tom našom salaši. Spevško vránka Slavika, k tomu pekná muzika. My budeme slaví, spievať za jasľami. Synu milému, synu milému. We want to thank you for the great work that you've done for us at the facility to support mothers that come with the children to us. These are vulnerable people, vulnerable families, households with low income. When I heard the story about Dobra Novina back in Slovakia under Enrico, I was challenged how children are doing things. Very amazing. I mean, it is a Christian movement. They are moving around. As they're celebrating Christmas, they're singing songs and expressing joy. And in so doing, they're also getting money. They're getting gifts to support different projects in Africa. It is so amazing. It is something that you can really have to speak about now and again, because I haven't seen it anywhere. Little children raising resources to support little children is something that is really very amazing. And we thank God for those children and also for Enrico for such a vision. So we are very, very much grateful to Enrico, and we thank you for the vision of Dobra Novina. Continue as you support your challenging us to also think about something different. And maybe tomorrow we may have the same system, have the same approach in our communities. I mean, now when you go to the community and look at children, you look at them as potential. Children that can cause impact in society. Now, the ones that you have in Slovakia are causing impact in society, in the communities of Africa. So we thank you so much as you celebrate your 30 years of existence. We pray that God shall just continue bringing better plans for you, and that we shall have our partnership strengthened as we continue serving the children who are vulnerable at Cure Children's Hospital of Uganda. Tak ešte raz veľmi pekne ďakujeme Pavlovi Kubáňovi a Tomášovi Borošovi. Zabudol som povedať, že Pavol pochádza z oravskej obce Malatina, takže Orava je zastúpená veľmi, veľmi fajn v tejto aktivite. Takže ďakujem ešte raz. Dobrá novina je aj reťazov vďačnosti. Rodiny ďakujú koledníkom, koledníci rodinám za prijatie, partneri v Afrike za podporu a organizátori dobrej noviny farnostiam a vedúcim skupiniek. Túto reťaz vďačnosti chceme pri dnešnej 30-ke zažiť aj tu na pódiu. Preto nám dovolte vysloviť 5 konkrétnych ďakujem a sprítomniť si cez tieto príklady všetkých ľudí, ktorí vytvárajú, vytvárali a veríme, že aj naďalej budú vytvárať dobrú novinu. Dovoľte, aby som privítal na pódium Juraja Králika, výkonného riaditeľa RK, Katku Tótovú, predsedníčku Komisie dobrej noviny a Stevena, hostia z projektu v Samburu v severnej Keni. Ďakujeme koledníkom. Bez koledovania si Vianoce už ani neviem predstaviť.
Aj keď sme ťahali až do večera a decká boli unavené, cítim, že sme viac získali, ako dali. Takýmito a podobnými slovami hodnotia koledníci svoje zážitky, ktoré majú čerstvo za sebou. Danka a Joško rozbehli prvý ročník Dobrej noviny vo svojich farnostiach. Ona v Hradišti, on vo Veľkých Bieliciach. Po sobáši sa v roku 2000 nasťahovali do Nitrice, kde viedli ku koledovaniu aj svojich 5 detí. Z nich sú dnes nielen koledníci, ale aj animátori koledníkov. Darček vďačnosti za všetkých koledníkov na Slovensku príde prebrať rodina Kudriovcov z Nitrice. Ďakujeme farnostiam. Farnosť má byť živým spoločenstvom z viery žijúcich a v láske konajúcich ľudí. Tešíme sa, že spolupracujeme s farnostiami na Slovensku a že máme medzi sebou farnosti, ktoré koledujú už 30 rokov, pretože pre dobrú novinu je farnosť takým prirodzeným prostredím a pre farnosť je dobrá novina ideálnou aktivitou ohlasovania evanjelia. Jednou z takých farností je aj farnosť Lendak. Lendak poznáme aj z rôznych koledníckých videí alebo fotiek a taktiež aj z novoročnej svätej omše svätého Otca vo Vatikáne, ktorá bola nedávno, kde nás reprezentovali všetkých koledníkov a aj európskych koledníkov. Takže darček vďačnosti za všetky farnosti na Slovensku, ktoré koledujú s dobrou novinou, prichádzajú prebrať farníci z Lendaku, Ondrej Majerčák a Bianka Suchovská, ktorí sú aj erkári. Ďakujeme partnerom v Afrike. Sme hrdí, že spolupracujeme na africkom kontinente s ľuďmi, ktorí sa z veľkej lásky stávajú skutočnými bratmi a sestrami pre cudzích, opustených, ľudí v nepriaznivých zdravotných či materiálnych podmienkach. Voláme ich partneri Dobrej noviny. Hovoríme tu o miestnych vedúcich projektov, pracovníkoch, dobrovoľníkoch, misionároch a misionárkach. Stretnutia s nimi majú príchuť pravej ľudskosti. Aj keď projekt nejde vždy na 1000% podľa plánu, vieme, že nemáme pred sebou len vykonávateľov plánov, ale partnerov, ktorých tvorivosť je nevyhnutná, aby tkali siete vzťahov a podpory pre ľudí, ktorým slúžia. Takými partnermi sú aj sestry Vincentky v Etiópii. Dlhoročne podporujeme ich zdravotné stredisko v Alitene. Pôsobili u nich viacerí dobrovoľníci z ERKA. Hrdinsky sa starali o ľudí aj v čase, keď v Tigraji zúrila nedávna vojna. Rovnako ďakujeme jarumalským misionárom v Kenii, s ktorými spoločne vytvárame komunitné záhrady, čím podporujeme potravinovú bezpečnosť v regióne Samburu. V súčasnosti u nich pôsobí aj erkárom dobre známy kňaz otec Marián Kášaj. Darček vďačnosti za všetkých partnerov Dobrej noviny prevezme laický misionár rehole jarumalských misionárov v Samburu, Faver Esteban Legarda Zapata, ktorého voláme Steven. Stevena poprosíme o krátky príhovor. Ďakujem for invitation. Ďakujem za pozvanie.
I extend my warm and kind regards to all the present this evening when we gather to celebrate the 30th anniversary, 30 years of achievements, dedication, thousands of carol songs sung, and numerous good acts of transformation undertaken across Eastern Africa, particularly in support of the most vulnerable. Týmto by som chcel vyjadriť svoje vrúcne a srdečné pozdravy vám všetkým, tu dnes prítomným, kde sa spoločne stretávame, aby sme oslávili 30 rokov úspechov, oddanosti, tisícok odspievaných koliet a mnohých dobrých skutkov transformácie uskutočnených naprieč regiónom východnej Afriky, a to najmä v podpore tých najzraniteľnejších. As St. Augustine said eloquently to the non-believer of his time, if you want to know what we believe in, come and hear what we think about. The Carols campaign are the sign of the profound meaning of your songs. For us, they mean opportunities, development, and communion. Ako výrečne povedal svätý Augustín, neveriacim svojej doby. Ak chcete vedieť, v čo veríme, príďte si vypočuť, o čom spievame. Kolednícke akcie, koledovanie, je zmotnením hlbokého významu vašich piesní. Pre nás znamenajú príležitosti, rozvoj a spoločenstvo. The Virgin Mary bore the life because she was available and open to it. It was a decision, and as a decision, it implied commitment and especially a lot of passion. The happiness of young generations together with the energy of the leaders, staff, and those who made their humble contribution during the campaigns are making the desert to blow, the dry soil to bear food, provision of water for the thirsty, and enabling the participation of segregated and marginalized individuals. Z Panny Márie sa zrodil život vďaka tomu, že bola ochotná a otvorená tejto možnosti. Bolo to rozhodnutie. Ako rozhodnutie to znamenalo záväzok a hlavne veľké zanietenie. Vďaka radosti mladých generácií spolu s energiou ich lídrov, zamestnancov a tých, ktorí prispievajú do pokladničiek koledníkov, môže púšť zakvitnúť. Suchá pôda priniesť úrodu, môžeme dať vodu smedným a umožniť segregovaným a marginalizovaným byť súčasťou komunity. After 3 decades of journey, the German missionaries are honored to sincerely congratulate Dobra Novina and its all generations of singers of hope for the remarkable impact done on the pastoral dynamism of the Catholic Church, for their missionary zeal, and for being fundamental piece on the promotion of good values for the society and international cooperation with the countries in need. Po 3 desaťročiach jej cesty je mi cťou, že v mene jarumalských misionárov môžem úprimne zablahoželať dobrej novine aj všetkým generáciám spevákov nádeje za ich pozoruhodný vplyv na dynamiku pastorácie v katolíckej cirkvi, za ich misionárskú horlivosť a za to, že sú zásadným dielom, ktoré zviditeľňuje dobré hodnoty v spoločnosti a medzinárodnú spoluprácu s krajinami v núdzi. May the spirit of Christmas, Jesus himself, continue to give abundant and long life to my age-mate Dobra Novina organization. Happy 30th anniversary. Nech teda duch Vianoc, sám Ježiš, naďalej dáva hojnosť a dlhý život môjmu rovesníkovi, dobrej novine, teda všetko najlepšie 30-ke. Ďakujeme tým, ktorí sa starajú o dobrovoľníkov. Ako niekedy zvykneme hovoriť deťom v Afrike, peniaze, ktoré pomáhajú vašej škole alebo vášmu projektu, nepochádzajú od nejakého milionára, ktorý vám pošle peniaze na účet, ale prichádzajú od mnohých detí, ktoré to
ktoré dobrovoľne koledujú. Dobrá novina je jedna z najväčších dobrovoľníckych podujatí na Slovensku. A je našou zodpovednosťou a radosťou o dobrovoľníkoch sa starať. Tak teraz chceme poďakovať všetkým tým, ktorí sa starajú o dobrovoľníkov. A máme tu aj dva krásne príklady. Zuzka Čaučíková bola pri zrode Dobrej noviny a prvou predsedníčkou komisie Dobrej noviny a teda rada spájala ľudí, mladých ľudí z diecéz a pomáhala im niesť zodpovednosť za dobrú novinu vo svojej diecéze. V službe predsedničky komisie Dobrej noviny vytrvala 9 rokov a dodnes je súčasťou Dobrej noviny. A Maťka Grochalová, ktorá úspešne nadviazala na Zuzkinu prácu a spájala ľudí v komisii Dobrej noviny 10 rokov. A Maťke veľmi vždy záležalo aj na tom, aby sme sa vzdelávali v týchto témach o solidarite a aby to nebolo pre nás iba nejaké koledovanie a podobne, ale aby sme sa učili o rozvoji, o rozvojovej spolupráci a tiež sa zaslúžila o profesionalizáciu celej Dobrej noviny. Takže darček vďačnosti takto cez tieto príklady za všetkých ľudí, ktorí ste aj tu vy, ktorí sa staráte o dobrovoľníkov, prichádzajú teraz prevziať Zuzka Čaučíková a Maťka Grochalová. Ďakujeme Danici. Na tomto mieste chceme osobitne poďakovať Danici Oleksovej, ktorá nás opustila pri leteckom nešťastí 10. marca 2019 na ceste za 10 projektovými partnermi v Afrike. Viac ako 26 rokov aktívne pôsobila v ERKU a v Dobrej novine. Pracovala 5 rokov ako rozvojová poradkyňa v kenskom Nairobi, kde pôsobila v spoločnej podpornej kancelárii pre Dobrú novinu a rakúskej Dreikönigsaktion. Ako projektová manažérka sa venovala projektom v Kenii, dobrovoľníckemu projektu Dobrovoľníci pre Afriku, príprave metodických materiálov a dokumentárnych filmov. Hovorila plynule po svahilsky. Bola kreatívna a veľmi jej záležalo na tom, aby sme o ľuďoch žijúcich v chudobe hovorili s plnou úctou. Jej odkaz žije dodnes v dielach, ktoré vytvorila pre koledníkov, v jej umeleckých textoch, fotografiách a tiež prostredníctvom nadácie Danice Oleksovej Babún, ktorá podporuje dôstojnosť a integrálny rozvoj človeka na Slovensku i v Afrike. Darček vďačnosti príde prevziať projektová manažérka nadácie Danice Oleksovej Zuzka Halová. Ďakujeme veľmi pekne za odozdanie týchto krásnych ocenení. Napriek tomu, že v spoločnosti je veľa negatívnych nálad, prostredníctvom Dobrej noviny sa ukazuje, že na Slovensku je stále veľa ľudí s veľkým a vnímavým srdcom. Sme vďační za vás všetkých, ktorí vytvárate Dobrú novinu. Ešte pred samotným požehnaním jedla a úplným záverom si ešte raz vypočujeme našich hudobných hostí BL Gospel a potom by som poprosil otca arcibiskupa, aby nám požehnal jedlo a na záver si ešte spoločne zaspievame koledu, takže ešte vydržíte 2 minútky, 3 a už budeme spolu potom vzadu. Dobre.
Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus washed. When Jesus washed. When Jesus washed. He washed my sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus washed. When my Jesus washed. When Jesus washed. La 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 la. La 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 la. He told me how to wash, fight and pray, fight and pray, and He taught me how to live with joy. Every day to fight and pray. every day. Oh, oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus washed. Oh, when Jesus washed. When Jesus sins away. Oh, yeah. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Ďakujeme veľmi pekne. Bell Gospel. A pán dirigent Remigius Klačanský. Aj so synom. Správne? Dobre. Tak, ak by ste boli taký láskavý otec arcibiskup, môžete pozdraviť prítomných a požehnať teda pokrm. Ďakujem, rád využijem túto príležitosť, lebo samozrejme, že chcem predovšetkým vo svojom mene, ale myslím, že si môžem dovoliť povedať, že aj v mene všetkých biskupov poďakovať Pánu Bohu za vás všetkých, ktorí od začiatku až do dnešného dňa patríte k dobrej novine a patríte k ERKu. Je to veľký Boží dar pre nás, že ste takí otvorení na Božie pôsobenie a že tú Božiu prajnosť aj vy radi sprostredkujete a o nej hovoríte. Dotkla sa ma tá formulácia, ktorá bola povedaná, že je to aj služba detí pre deti. A tak by som teda vám zaželal, že nech má ERKO a Dobrá novina veľmi veľa detí aj do budúcnosti. Ale nech teda Pán vám dopraje a vďaka za vašu službu a ešte, ak dovolíte, budem aj tak troška osobný. Samozrejme, na prvom mieste ďakujem za ten formát Dobrej noviny, ale ERKO je aj, povedzme, v Bratislavskej arcidiecéze tým, že môžeme ďakovať ERKu aj za veľkú pomoc pri takých formátoch, ako je aj oslava nášho patrona svätého Martina a potom aj trojkráľový pochod v Bratislave. Takže veľká vďaka aj za to. A samozrejme, že my si tak uvedomujeme, že, a vlastne to som chcel povedať, že vy ste nádherní aj tým, že máte radi svoju cirkev. S tým ste
vyšli a ja vám za to ďakujem. Je to veľké povzbudenie pre nás všetkých. Takže vďaka za vašu lásku k cirkvi a teda samozrejme za vašu službu. No a ja som mal teda otvoriť, pravda, aby som nezabudol moje hlavné poslanie, mal som povedať modlitbu nad jedlom, takže tak nech Pán žehná vás všetkých, aj to jedlo, ktoré budeme požívať a teda prajem vám príjemné ešte popoludne alebo príjemný večer a veľká vďaka. Ďakujem veľmi pekne. Koledovaním sme začali, koledovať skončíme, takže keď tá ranná hviezda, môžete si zaspievať spolu s koledníkmi a srdečne vás pozývame potom na malé občerstvenie. Ďakujem ešte raz, že ste prišli a pekný večer a príjemne strávené chvíle.